Tu diaľničné oddelenie verejnej bezpečnosti Malacky. Pri telefóne na strážmajster Zeman. Dobrý deň prajem. Prosím vás, som tu na diaľnici a pre poruchu riadenia som havaroval. Sme v aute dvaja, syn a ja. Ohláste nám presne miesto, kde ste, a to v ktorom smere a na ktorom kilometri. Podľa tabúľ na 92. kilometri smerom na Malacky. Je niekto zranený vo vozidle? Nie, nikto nie je zranený. Čakajte disciplinovane na náš príchod. Ďakujem. Dnes sme, vážení diváci, zámerne začali takto aranžovanou haváriou na autostráde v úseku Malacky-Bratislava. Chceme vám totiž priblížiť prácu kolektívu pracovníkov Strediska pre správu a údržbu diaľnic v Malackách. Z diaľnice na strážmajster Grujbár. Hlásim, že na kilometri 91 smer Malacky stojí poškodené vozidlo Škoda 110 štátnej poznávacej značky BH 0387. Vozidlo je nepojazdné, má poškodené riadenie. Zariadte odťah. Telefonicky prevzaté údaje boli odovzdané službu konajúcemu vedúcemu pohotovostnej čaty Strediska správy a údržby diaľnic, ktorý zariadil podľa závažnosti prípadu vyslanie potrebných odborníkov s mechanizmami na miesto havárie. Uplynulo iba niekoľko minút od telefonického rozhovoru a pracovníci zo Strediska pre správu a údržbu diaľnic sú už na mieste havárie. A s nimi súdruh Kaštiak, zástupca vedúceho strediska a prevádzkový technik. Súdruh Kaštiak, vy chodívate vždy osobne k týmto haváriám? Nie, nechodívame. Dnes som prišiel výnimočne len kvôli vám. Pracovníci, ktorí vykonávajú havarijnú a ťahovú službu, sú dobre oboznámení so svojimi povinnosťami a vedia, čo v podobnom prípade majú robiť. A to pohotovostné vozidlo, čo má na starosti? Pohotovostné vozidlo je stále vybavené základnými odklonovými značkami, plus pre poskytnutie prvej pomoci je vybavené sanitnými zariadeniami a zariadeniami pre prvé vyčistenie vozovky. Stane sa, že havarované vozidlo, respektíve po havarovanom vozidle zostávajú na vozovke veľké olejové škvrny. Ako to čistíte? Naše pohotovostné vozidlo je vybavené chemickými prostriedkami na odstraňovanie olejových škvrn. Keď sme už o olejových škvrn, často sa nám stáva, že máme na diaľnici i mláky olejové. Prosili by sme užívateľov diaľnice, aby nepoužívali piesok z krajnic alebo zo svahov, ako sa to bežne robí na štátnych cestách, na zasypanie olejových škvrn, ale aby z najbližšej hlásky zavolali na naše stredisko a my rýchlo a kvalitne tieto olejové škvrny môžeme odstrániť.